ak by sa ti rúcal celý svet a chcela by si ho silou, mocou zachraňovať, pozri sa na to tak, aby si dokázala uvedomiť, či stojí za záchranu niečo, čo sa rúca. Pretože ak sa niečo rúca, asi to nemá pevné základy. Tak je možno správne nechať to spadnúť a vybudovať základy, na ktorých tvoj život bude stať pevne. Ja viem, že toto možno vieš, možno si nad tým nikdy nepremýšľala. A čo je na tom najťažšie, je, že ako teda ďalej. Na to je tu zem slobody. Sme tu jeden pre druhého, jedna pre druhú a sme ľudia. Ľudskosť by mala byť takoutou výsadou každého z nás. A asi si už všimla, že vždy to tak nie je. Ale to nevadí. Ty môžeš byť tá, ktorá tú ľudskosť začne šíriť ďalej. Ja sa o to snažím už nejaký čas. A je pravdou, že zrejme tiež nevždy vyzerám ľudská. A nie vždy sa tak správam. Sme ľudia a robíme chyby. Ale chyba je iba spätná väzba, ktorá hovorí, že takto to nepôjde. Ako to môžem urobiť lepšie? Ako to môžem urobiť inak? A hlavne preto existuje zem slobody, ktorá je tu pre teba, je tu pre mňa, je tu pre každú z vás, ktorá chcete byť oporou aj iným ženám. Vieš, spolu dokážeme oveľa viac. Oveľa viac dokážeme, keď sa podržíme. A keď sa ti rúca celý svet, tak ti taká pomoc naozaj padne vhod. A ak si dobre všimla, ten svet sa rúca všade okolo. Ale to neznamená koniec sveta. Znamená to iba koniec nefunkčného sveta. A to je na tomto pekné. Takže nechaj spadnúť to, čo pevne nestojí. A začni budovať pevné základy s ľuďmi, ktorí ti chcú byť oporou. A ver mi, že takých ľudí je okolo nás naozaj veľa. A práve takých ľudí a také ženy chcem spájať. Ak si jednou z nich, pridaj sa do zeme slobody a začni s nami tvoriť pevné základy. Teším sa na teba, pretože si skvelá taká, aká si. A v zemi slobody sa to cení. Vitaj v zemi slobody.